Nechajte si zaplatiť za vaše informácie. V tomto krátkom videu vám vysvetlím, ako na to. Volám sa Martin Dlugolinský a v realitách sa pohybujem už 14 rokov. Mám veľmi šikovný tím maklérov a pôsobíme na východnom Slovensku. Hlavne pôsobíme v týchto mestách: Poprad, Kežmarok, Spišská Nová Ves, Prešov, Košice a v ich okolí. V rámci siete Remax patríme medzi najlepšie kancelárie a na východe Slovenska sme jednoznačne najlepší. A teraz to najdôležitejšie. Poznáte aj vy vo vašom okolí niekoho, kto predáva napríklad byt, dom, alebo chce kúpiť nejaký pozemok alebo inú nehnuteľnosť? Absolútne chápem to, že pokiaľ sa vás to osobne netýka, nemáte dôvod na to, aby ste to niekomu povedali. Ja vám ten dôvod ponúkam. Moja odmena pre vás sa skladá až z 3 častí. Chcete vedieť z akých? Otestujte si ma. Zavolajte na 0905 422 729 alebo mi napíšte e-mail na martin.dlugolinský@gmail.com. Pekný deň.